Vážení spoluobčania, drahí holíčania. Naše mesto obývame spoločne a v roku 2020 sme to vôbec nemali ľahké. Nechcem sa vracať k pandémii. Viem, že všetci sme už presýtení. Pozerá sa na vás televízora a zaspávate s tým, čo zasa bude. Ako primátor však viem, že sú situácie, ktorým sa nedá naozaj vyhnúť a nejakú dobu ešte budú pokračovať. Dobrou správou je, že určite zvíťazíme. Ak sa v tejto súvislosti obzriem dozadu, som povinný pochváliť a oceniť spolupracovníkov, poslancov a dobrovoľníkov, ako sme spoločne situáciu zvládli. Postupovali sme obozretne a určite v predstihu pred nariadeniami, ktorými sme boli dennodenne bombardovaní. V priebehu roka 2020 sme absolvovali spoločne s odborníkmi 28 zasadnutí Mestského krízového štábu. Orientovali sme sa na vytvorenie osobitného režimu na našich školách, školských a kultúrnych zariadeniach. Odporúčali sme kroky pre domovy sociálnych služieb a sústredili sme sa na organizovanie dobrovoľníckeho zboru v podmienkách mesta. Súčasne sme vytvárali materiálno-technické predpoklady pre komunálnu dezinfekciu. Zabezpečili rúška seniorom a od veku 65+, boli distribuované zdarma do poštových schránok. Dobrovoľníci sa podieľali na roznáške liekov priamo do bytov odkázaných. Rovnako sa postupovalo pri zabezpečení marginalizovaných skupín. Bolo zriadené bezplatné hygienické centrum. Vo vzťahu k Českej republike sme sa podieľali na zabezpečení chodu fungovaní hraničného prechodu s Hodonínom. Počas testovania sme sa všetci ukázali mimoriadne disciplinovaní. Na plošnom testovaní sa v dvoch kolách v Holíči zúčastnilo dokopy 11 338 osôb. Spolu za dve kola testovania sme zaznamenali 96 pozitívne testovaných. Potvrdila sa skutočnosť, že najväčšmi ohrozenou skupinou ľudí sú naozaj seniori v domovoch sociálnych služieb. V súčasnosti riešime mobilné odbierné miesto, ktoré pravdepodobne bude umiestnené v telocvični na Školskej ulici alebo na zdravotnom stredisku. Myslím si, že bolo správne, keď sme za rok 2020 vyzdvihli dobrovoľníkov na mimoriadnom ocenení na zámku. Pandémia vyžaduje vysokú mieru izolácie a v tomto smere sme nikdy v Holíči nezaváhali. Nabádali sme ľudí k solidarite a upozorňovali, aby mysleli aj jeden na druhého. Nosenie rúšok, odstup a dezinfekcia rúk sú aj dnes základnou podmienkou. Máme vynikajúcu polohu a prírodu, vhodnú na samostatné prechádzky, relaxovanie a dýchové cvičenia. Vyzdvihujem ako osobitný prínos najmä náš nový maják. Rozhľadňu pri veternom mlyne, kde stretávam denne veľké množstvo ľudí. Celkové náklady v rámci projektu Vízio na jej vybudovanie boli do 110 tisíc eur. V roku 2020 sme realizovali viacero investičných akcií. Boli schválené poslancami mestského zastupiteľstva a financovali sme ich z vlastných zdrojov, respektíve z nenávratných finančných prostriedkov. Pre zdravie je dôležitá najmä cyklotrasa Holíč-Kopčany. Táto bola realizovaná s celkovými investičnými nákladmi viac ako 350 tisíc eur. Významne sme tým prispeli k prepojeniu Holíckeho zámku s kostolíkom svätej Margity Antiochískej v Kopčanoch. Podarilo sa nám získať finančné prostriedky na realizáciu vnútrobloku Mirka Nešpora vo výške takmer 240 tisíc eur. V súčasnosti je ukončené verejné obstarávanie a k prácam patria aj opravy miestnej komunikácie, výsadba zelene a vybudovanie detských ihrísk. S prácami chceme začať na jar tohto roku. V rámci revitalizácie štadióna sa realizovala prístavba sociálneho zázemia a šatní, vrátane nových prípojok inžinierských sietí v celkovej hodnote okolo 250 tisíc eur. Prostredníctvom úveru zo štátneho fonda rozvoja bývania a dotácie z Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja sme odkúpili bytový dom s 33 bytovými jednotkami.
vrátane technickej infraštruktúry a zázemia okolo v hodnote 2,2 milióna eur. Rovnako dôležité sú aj menšie investičné akcie. Vybudovali sa hrobové miesta, hornová stena za 57 tisíc, opravili sme a dobudovali chodníky na Bratislavskej, Vrádišskej, Hurbanovej a Holého ulici v celkovej výške okolo 110 tisíc eur. Zatiaľ sa nám nepodarila oprava viacerých poškodených chodníkov. Rekonštrukcia komunikácie na ulici pri Kaštieli obnášala takmer 30 tisíc eur. Opravili sa strechy na objekte Mestského úradu, bývalom komunále a budove Mestskej polície vo výške 73 tisíc. Realizovala sa oprava strechy na senior klube vo výške necelých 30 tisíc eur. V súčasnosti obstarávame výber dodávateľa na vybudovanie ihriska s umelou trávou na štadióne. Ide o priestory pôvodného škvárového ihriska. Náklady podľa projektovej dokumentácie sú vo výške takmer 750 tisíc. Samotná dotácia z úradu vlády bola 550 tisíc. Pre potreby predškolského vzdelávania sme zatali spracovanie projektovej dokumentácie na úpravu priestorov v pavilóne A bývalej školy na Kolárovej ulici. Následne sme predložili žiadosť o nenávratné finančné prostriedky. Boli sme úspešní a získali 112 tisíc eur. Rekonštrukciou vytvoríme dve triedy celkom pre 44 detí. Tiež sme zadali projektovú dokumentáciu na novú kanalizáciu na ulici Mirka Nešpora. Pôvodná je úplne v havarijnom stave. Jej vybudovanie by malo byť zaradené do investičného plánu BVS-ky. Vážení spoluobčania, vidíme, že rok nebol jednoduchý. Učili sme sa pracovať online a prostredníctvom videokonferencií. Styk s občanmi prebiehal často v karanténnom režime a chcem poďakovať obidvom stranám za zvládnutie všetkých opatrení. Základom je pre nás riešenie problémov a uspokojovanie oprávnených potrieb občanov. Nemáme to ľahké a uvedomujem si, koľko strachu o blízkych v sebe neustále nosíme. A k tomu pripočítame obavy o stratu práce, je to naozaj obrovská záťaž. Strata pracovných príležitostí sa v roku 2020 stala realitou. Pandémia so sebou priniesla ekonomickú i sociálnu krízu. Firmy strácajú odberateľov a musia sa redukovať. Ohrození ľudia sa často ocitajú v ekonomickom tlaku. Nie je jednoduché zabezpečiť rodinu, splatiť bývanie a ešte sa usmievať. Ťažko hovoriť o spokojnosti. Napriek tomu naše mesto sa nestalo svedkom výrazného nárastu kriminality. Treba dávať pozor na akékoľvek prejavy deštrukcie, nezmyselného negativizmu, domáceho i verejného násilia. Potrebujeme vydržať. V tomto roku prebehne vakcinácia. Rozhodovanie bude slobodné, ale verím, že na jar vyjde slnko. Prajem si, aby tento rok bol lepší. Ani pandémia nesmie zastaviť rozvoj mesta. V krátkosti zhrniem, čo nás čaká. V decembri sme schválili mestský rozpočet na rok 2021. Bol jednomyselne schválený mestským zastupiteľstvom ako prebytkový. Na strane príjmov vyše 10 miliónov 700 tisíc a na strane výdavkov 10 miliónov 670 tisíc. Prebytok 20 tisíc eur. Zo skúsenosti však vieme, že boj s pandémiou si vyžaduje neočakávané náklady a preto rezerva nie je vysoká. Budeme pokračovať v začatých akciách, upravíme pre potreby materskej školy nielen priestory na Kolárovej ulici, ale pripravujeme tiež projektovú dokumentáciu na vybudovanie ďalšieho pavilónu zhruba pre 50 detí v škôlke na Lúčkach. Čiastočne zrekonštruujeme veterný mlyn, začneme s obnovou pomníka Mirka Nešpora a pomníka padlých na námestí Mieru. V procese schvaľovania na úrade vlády je projekt Moderné technológie v celkovej výške 590 tisíc eur. Tu riešime inteligentné parkovanie, priechody prechodcov a kamerový systém. Máme podaných viacero projektov o nenávratné finančné prostriedky.
Cez environmentálny fond je to podpora triedeného zberu v meste Holíč, podpora zberu biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu, zlepšenie stavu ovzdušia a prostredníctvom Ministerstva kultúry sa uchádzame o nenávratné finančné prostriedky na rekonštrukciu hospodárskych budov areály Holíckeho zámku a taktiež cez Ministerstvo životného prostredia žiadame o príspevok na vodozádržné opatrenia v krajine. Poslancom mestského zastupiteľstva bol predložený pri schvaľovaní rozpočtu zásobník akcií. Z tohto budeme na jar vyberať na základe prebytku hospodárenia akcie na realizáciu v roku 2021 z vlastného rozpočtu. Všetci, čo sledujete rokovania mestského zastupiteľstva, viete, že nebývajú jednoduché. Celospoločenská nervozita sa prenáša bohužiaľ aj k nám. Snažím sa, aby politika neprerástla ponad riadenie toho, čo ľudia naozaj potrebujú. Oceňujem, že sledujete mestské komunikačné prostriedky, našu webovú stránku, mestský Facebook, odkaz pre starostu a časopis Holíčan. Otvorenosť prináša dialóg a na všetky vaše postrehy sa na mestskom úrade snažíme reagovať. Myslím, že popri všetkých úlohách nás čaká aj jedno dôležité rozhodnutie. Bude vyžadovať chladnú hlavu a zapojenie názorov čo najväčšieho počtu občanov, aby nebolo rozhodnutie poslancov mestského zastupiteľstva mimo občianskej kontroly a podriadené politikárčeniu. Pôjde o tému multimodálneho logistického centra. Ako som už povedal, potrebujeme zdravé životné prostredie a diverzifikáciu pracovných príležitostí. Nemôžeme byť naivní a domnievať sa, že by podobný podnik neprijali niekde inde. Vytvoriť 500 pracovných príležitostí pri jednom malom meste je skutočne veľká vec. Zbaviť mesto prechodu nákladných automobilov je pre nás samotných neriešiteľná úloha. 14 rokov plánujeme a realizujeme revitalizáciu mesta, jeho životného prostredia, kultúrnych a historických pamiatok. Náš spoločný život nie je možný bez Holíckeho zámku. Veterný mlyn, rozhľadňu a barokovú bylinkovú záhradu by určite prijali aj iné mesta. Rovnako by možno prijali aj projekt logistického centra, ktoré nás budzuje toľko emócií. Chceme dosiahnuť, aby pri prípadnej realizácii bola v čo najmenšom meradle zasiahnutá krajina a taktiež architektonické pamiatky. Ležia mi na srdci. Podielal som sa na ich rekonštrukcii a revitalizácii. Myslím, že hraničnou čiarou je samotná železnica, kde baroková krajina sa nachádza na jednej strane a budúca zamestnanosť prichádza do úvahy na tej druhej. Túto symbiózu musíme zvážiť naozaj čo najlepšie. Ekonomická situácia Slovenska nie je jednoduchá. Dostávame sa do historickej zadlženosti. Popri ohrozenom hospodárstve môžu nastúpiť aj sekundárne problémy. Mali by sme otvorene vystupovať proti nenávisti, drogám, alkoholu a násiliu doma a tiež na verejnosti. Zatiaľ sa nás to vo väčšom meradle, chvála Bohu, netýka. Holíč je zdravé mesto, ale príliš malé, aby mohlo dlho odolávať negatívnym tlakom okolia. Trápi ma predovšetkým možné ohrozenie pracovných miest, preplnené nemocnice a bezradnosť politikov pri riešení sociálnych dopadov. Mesto je tu pre vás a podľa toho sa musíme správať. Najdôležitejšia je spolupráca a solidarita. Súdržnosť a presvedčenie, že potrebujeme ťahať za jeden provaz. Nemôžeme si dovoliť spochybňovať spoločné ciele. Tými sú bývanie, školstvo, práca, zdravotníctvo a životné prostredie. Je ich samozrejme viac, ale tieto sú naozaj primárne. Bez nich by život nedával zmysel. Preto sa zjednoťme, zabudnime na osobné rozpory, susedské sváry a bulvárne témy. Život je dar. Pokúsme sa tento dar v roku 2021 využiť čo najlepšie.
Prajem vám úspešné vykročenie do nového roku. Nech sa vám podarí naplniť vaše predsavzatia. Ste nenahraditeľní pre svoje rodiny, blízkych i priateľov. Preto naberajte energiu, aby ste ju mohli rozdávať spoluobčanom a susedom. Buďme empatickí a pomáhajme si navzájom. Želám vám zdravie a odhodlanosť pokračovať vo všetkom, čo už dlho plánujete a nosíte v hlave. Potrebujeme sa a verím, že spolu zmeníme sny na realitu.